Pokračujeme v našom rokovaní ďalším bodom v smysle platného programu bod číslo 3. Potvrdenie uznesenia prijetého na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve konanom 11.6.2015 k zhodnocovaniu odpadov plazmovými procesmi. Vážení pani poslanci a poslankyne, 11.6.2015 mestské zastupiteľstvo schválilo uznesenie, ktorým rušilo svoje pôvodné uznesenie z roku 2014 a taktiež uložilo mne ako primátorovi, aby som ukončil zmluvu so spoločnosťou Plasma Energy. Tak, ako som informoval mestskú radu a informoval som aj mestské zastupiteľstvo, toto uznesenie som nepodpísal, nakoľko som jednal s touto spoločnosťou ešte pred podpisom tohto uznesenia. Spoločnosť má záujem pokračovať ďalej v svojom podnikateľskom záujme, zámere. V prípade, ak budeme trvať na ukončení zmluvného vzťahu, budú alebo vyvodia súdne dôsledky, bude, čakal by nás súdny proces, čakal by nás možno finančná újma, ťažko povedať v tejto chvíli, v akom rozsahu, ako môžeme byť úspešní. Z tohto dôvodu vás chcem požiadať, aby sme naozaj toto uznesenie nepotvrdzovali, aby sme počkali za procesom EIA, ktorý prejednáva Ministerstvo životného prostredia. Taktiež v tomto období sa uskutočnili dve jednania so spoločnosťou Plasma Energy, dve pracovné rokovania. Jedno bolo približne pred dvoma týždňami, jedno bolo včera. Chcem ozaj poďakovať, že aktívne, hlavne na včerajšom pracovnom rokovaní, sa zúčastnilo veľa poslancov mestského zastupiteľstva. Teda vidím, že ozaj zodpovedne pristupujete všetci k tomuto problému, k tejto otázke. Mnohé veci boli zodpovedané, taktiež táto spoločnosť sa vyjadrila hlavne včera, že je ochotná rozprávať aj o obmedzení okruhu odpadov, ktoré uviedli v svojej žiadosti, v zamere, čo sa týka zhodnocovania odpadov, vysvetlili mnohé veci, ktoré kvôli čomu tam sú uvedené tieto odpady a trvajú na tom, že ich zámer je zhodnocovanie elektrických zariadení tak, ako ho uviedli k zmluve a k žiadosti o prenájom pozemkov. Takže toľko hádam na úvod a nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič. Ďakujem za slovo. Myslím, že včera, jak si tu pán primátor spomínal, keď sme boli na tom stretnutí, mnohí vyjadrili ako svoje názory na to a hlavne na ten rozpor, kde sme schválili nejaký zámer, respektíve bol priložený k zmluve nejaký zámer. Boli tam aj v tej zmluve, podmienky zmluvy sú, čo sa týka elektroodpadu, elektronických zariadení. Avšak ten zámer, ktorý je predložený, je podstatne ako iný. Myslím, že mnohí k tomu mali výhrady a preto predkladám návrh na uznesenie zastupiteľstva, teda opätovný, kde mestské zastupiteľstvo potvrdzuje zrušenie uznesenia číslo 198/2014 zo dňa 22.5.2014 v znení podľa textu, teda jedná sa o zámer. Po druhé, potvrdzuje zrušenie uznesenia číslo 207 z roku 2014 zo dňa 26.6.2014 v znení podľa textu, jedná sa o nájom pozemku a po tretie žiada primátora mesta Vranov nad Topľou skončiť nájomný vzťah so spoločnosťou Plasma Energy podľa tohto znenia. Myslím, že včera tu bolo povedané ako dosť ohľadom tohto zámeru a preto hneď dávam aj návrh na skončenie diskusie. Ďakujem. V zmysle rokovacieho poriadku
dávam teda hlasovať o návrhu na skončenie, rozpravy. Ak bude odhlasovaný návrh na skončenie rozpravy, v rozprave vystúpia už iba prihlásení poslanci. Nech sa páči, faktická, pán poslanec Pidany. Neviem, či síce do jednej minúty ťažko niečo vložiť, ale tak, ako to bolo aj minulé, toto není jednoduchá téma. Neviem, prečo sa na rokovaní mestského zastupiteľstva, kde môže prísť aj verejnosť, nedá priestor, aby každý vyjadril svoj názor. Neviem, kto toto tu zbúchal, dokopy dal, ale keď toto je seriózna robota, tak asi sa hanbím za to, že som vôbec tu s takými ľuďmi. Taktiež sa hlási o slovo občan, člen Rady seniorov, inžinier Jacko. Takže najprv budeme hlasovať o procedurálnom návrhu a potom budeme hlasovať o udelení slova pre pána inžiniera Jacka. Ešte faktická, pán poslanec Tkáč. Ďakujem za slovo, ja len krátko. Pán poslanec Pidany, prosím ťa pekne. Keď sa toľko ľudí vyjadrilo petične k danému problému, aby sme teraz obmedzovali vystúpenia jednotlivých poslancov k danej problematike, si myslím, že nie je na mieste. Poprosím ťa, stiahne navrh. Ľubo. Dobre, takže ak pán poslanec Lukič nechce stiahnuť svoj procedurálny návrh, dávam teraz hlasovať o procedurálnom návrhu pána poslanca Lukiča, aby bola ukončená rozprava. Kto je za tento návrh? Za 14, proti 7, zdržali sa dvaja. Tento návrh prešiel, to znamená, v rozprave vystúpia poslanci, ktorí sú prihlásení. Zároveň dávam teraz hlasovať o tom, že požiadal o slovo pán inžinier Jacko ako občan. Dám hlasovať o tom, kto je za, aby bolo udelené slovo inžinierovi Jackovi ako občanovi v zmysle rokovacieho poriadku. Kto je za? Za 18, proti 1, zdržali sa 4. Takže ja by som tak mohli ste sa aj skôr, ale myslím, že áno. Myslím, že áno, takže nech sa páči, dávam hlasovať o tom, aby bolo udelené slovo riaditeľke Úradu verejného zdravotníctva pani Rosiarovej. Kto je za? Za 22. Proti nikto, zdržal sa jeden. Takže nech sa páči, bolo udelené slovo občanom, takže poprosím pán inžinier Jacko, nech sa páči, aby ste sa ujali slova v rozsahu 3 minúty. Máte možnosť, pokúste sa vy v tento interval využiť. Ja by som sa najprv chcel predstaviť. Mnohí ma tu poznajú ako bývalého podnikového riaditeľa z Bukozy,
ale ja by som chcel sa vám predstaviť aj ako bývalý človek, ktorý pracoval v životnom prostredí. Ja som ten, ktorý navrhoval tú čistiareň odpadových vôd, ktorý prvý zaviedol v Bukoze, že sa vôbec meralo znečistenie. Učil som laborantky, ktoré proste sa chceli naučiť, jak merať a čo je BSK a HSK, keď vám to niektorým niečo hovorí. Tak len z toho dôvodu vám to hovorím, aby ste mali troška dôveru v to, čo vám poviem momentálne. V prvom rade sa treba nad tým zamyslieť, jak budeme v budúcnosti pracovať a čo vlastne chceme s tým životným prostredím a jak budeme ho chrániť. Pretože v súčasnom období vieme narobiť plno odpadu, odviesť ho kde na skládku a tým sme proste si myslíme, že sme skončili. Lenže toto všetko prestane, pretože skládky prestanú byť a my musíme nejakým spôsobom sa s tým zaoberať. Z toho dôvodu som troška tak privítal, že sa niekto zaoberá aj takouto likvidáciou proste toho elektronického odpadu, pretože táto technológia v budúcnosti bude jediná, ktorá bude môcť likvidovať nejak ekologický odpad, ktorý nezoseparujeme. Pretože v prvom rade budeme musieť dôsledne separovať všetok odpad, ktorý tu vznikne, aby sme nejakým spôsobom v budúcnosti chránili životné prostredie. Z toho dôvodu vám to hovorím, aby ste sa zamýšľali nad tým, čo vlastne robíte, čo vlastne, proti čomu bojujete. Lebo bolo tu povedané plno lží, polopravd a všelijakých osočovaní. Ľuďom sa nahovorilo všeličo možné i nemožné, ale v prvom rade treba povedať pravdu. My sa musíme zaoberať tak, jak sa Česi zaoberajú z Šíbre, teraz robia pilotný projekt, práve touto technológiou vidú likvidovať ten zbytok, ktorý už nevedia odseparovať. A my to isté budeme v budúcnosti robiť. Takže keď teraz zamietneme toto, áno, pozrite sa, ja tú firmu nepoznám, ja nelobujem za tú firmu, ja proste vám len chcem vysvetliť, aby ste vedeli, že čo to je vlastne tá likvidácia tou modernou technológiou, lebo prečo nespalovať? Pretože vznikne plno toho, tých spalín, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom rozseparovať. Ale touto technológiou, ktorá tou vysokotepelnou technológiou sa proste rozloží ten odpad v takej koncentrovanej forme, že možno využiť rôzne chemické technológie, ktoré vám tu nebudem rozprávať a ktoré sa dajú potom použiť na rozseparovanie tohoto. Takže asi takýmto spôsobom k tomu pristupujte, nie emocionálne, ale triezvo, pretože chceme čosi v budúcnosti s tým odpadom urobiť. Asi takýmto spôsobom. Vidím, že už proste musím skončiť. Mohol by som ešte dlhšie vám o týchto veciach rozprávať a keď budete chcieť, tak som ochotný separátne niektorým ľuďom vysvetliť podrobnú, pretože som chemik, mám na to vzdelanie a môžem vám to podrobne vysvetliť, že čo to vlastne je tá uzavretá likvidácia. Ďakujem. Ďakujem. Pán inžinier ozaj tak veľmi rozvážne vysvetlil, že je potrebné ozaj k tomuto problému veľmi triezvo pristupovať. Nech sa páči, pani riaditeľka regionálneho úradu, 3 minúty, nech sa páči. Ďakujem. Ja lobujem. Ja lobujem za tých ľudí, ktorých bytovky tam stáli už predtým, ako sa rozhodovalo o tom, či tam bude alebo nebude priemyselný park. Regionálny úrad verejného zdravotníctva schválil ten priemyselný park s tým, že tam nebude ťažký priemysel, nebude tam chemický priemysel a keby počítal s tým, že niekoho napadne, že tam má byť zberný dvor na odpad, že tam má byť zariadenie na likvidovanie 16 druhov nebezpečného odpadu, že tam má byť zariadenie na likvidáciu komunálneho odpadu, tak to tam dopíše. Ale nás to nenapadlo, že niekto toto dá 300, 350 metrov ľuďom od bytoviek. Tie byty sa stanú nepredajné. Asi predstavte, vy otvoríte ráno okno, spaľovňa.
Spaľovňa je výborná vec, odpad treba likvidovať. Spaľovňu treba umiestniť ďaleko od bytovej zástavby. Toľko z mojej strany. Áno, je to nová technológia, treba ju využiť. Nikto na Slovensku s ňou nemá skúsenosti, lebo zatiaľ nikde neprešla. Keď budú mať skúsenosti v Banskej Bystrici, odkiaľ pochádzajú investori, a postavia sa si tam 3 a o 5 rokov prídu povedať, že všetci nám tlieskajú, majme aj my vo Vranove. Zatiaľ ja, ako občan, aj ako riaditeľ RUVZ, hovorím, že nie. Ďakujem za toto emotívne vystúpenie pani riaditeľky. Áno, nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Mudrák. Vážený pán primátor, vážení kolegovia a kolegyne. Ja som sa prihlásil aj preto, lebo som očakával takýto scénar. V poslednom období sa vybíjajú diskusie cez médiá. Jediná pôda na diskusiu je tu, v tomto mestskom parlamente. To je základ demokracie a myslím si, že zákaz diskutovať na túto tému alebo zrušenie diskusie je normálne pošliapanie základov demokracie. Je na nás, aby sme si vydiskutovali problémy, aby každý, kto bude hlasovať, hlasoval v súlade so svojím vedomím a svedomím. Ja chcem upozorniť na niektoré veci. Dostávajú sa veci do nenormálnej roviny. Pani riaditeľka povedala, že sa jedná o spaľovňu. Kto si preštudoval materiály a ten zámer, ktorý je na cez 130 strán, tak vie, o čo sa jedná. Takisto v tejto fabrike bude jediný komín a to je výfuk kogeneračnej jednotky, do ktorej prídu plyny očistené o nebezpečné odpady, ktorom budú spaľovať sa tieto plyny. Takže videli sme včera graf alebo tabuľku, na ktorej prirástok znečistenia je vyjadrený, dá sa vyjadriť v promiloch proti tomu, ktorý je stav. Nikto sa tu nezaoberal so stavom, že medziročne nám niektoré hodnoty stúpli aj dvojnásobne. S týmto existujúcim stavom sa nikto nezaoberal. Ale zaoberáme sa s tým, ktorý môže nám znečistiť prostredie nejakých promilových záležitostí. Druhá záležitosť je, že všetko je nebezpečný odpad. Všetko má nálepku nebezpečný. Hej. Ja budem radšej a budem rád, keď nenájdem, ja neviem, televízor, chladničku, pritopli alebo pri potoku, ale bude normálne spracovaná, vyseparovaná a zlikvidovaná tak, jak sa odborne zlikvidovať má. To isté platí pre ďalšie komponenty. Firma je ústretová, je ochotná s nami jednať o ďalších veciach, takže by som bol rád, aby sa tento proces týmto uznesením neuzatváral, ale aby procesy pokračovali ďalej, lebo to posudzovanie, ktoré robí ministerstvo, to je objektívny orgán, ktorý nám ukončí celú situáciu a nám dá reálny obraz. No a na margo ešte na podporu, jak sa to zneužilo vedomie ľudí, tak dávam, tu sú naše novinky, ktoré vyšli 9.7. a ktorých sa píše, boj o spaľovňu pokračuje. Čiže ten národ nevie, o čo sa jedná. Ľudia nevedia. Možno boli zavedení, možno to úmyselne, možno bolo zatajované, ja neviem. Ale zhodnocovanie odpadov a spaľovňa sú podľa mňa dva rozličné veci, ktoré sú na dvoch koncoch, na dvoch opačných poloch. To nie je ten istý pol. Takže verím, že každý z nás rozumne a logicky pristúpi, dá si vysvetliť a chceme, diskutujme o tom a neuzatvárajme proces tak násilne, ako bol násilne začatý. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Pidany, nech sa páči.
Ja len sa chcem tiež krátko napojiť na pána Mudráka, lebo niekoľkokrát, niekoľkonásobne, či už tlačí, či tu na tomto fóre, pokiaľ to väčšina poslancov samozrejme umožnila a nezrušila diskusiu, čo sa dvakrát stalo už. No kde inde, keď nie tu, by sme mali možno v pokoji, v kľude o tom porozprávať. Včera bolo rozsiahle sedenie, niektorým sa možno trošku oči otvorili, jedným smerom, iným zase opačným smerom, ale stále platí jedna vec, že otvárame niečo, o čom stále ešte budeme môcť v blízkej budúcnosti rozhodovať. O čom ešte stále môžeme diskutovať. Čiže kde si v polovici ideme rušiť niečo, čo ešte procesne prebieha. A hovorím, bolo toto povedané už niekoľkonásobne krát. Čiže neviem, fakt si máme začať tí na tej jednej strane myslieť, že niekto si z toho tu robí nejaký politický proces, lebo či sa vám to páči alebo nie, ale fakt to tak začína vyzerať. Aj na margo vystúpenia pani riaditeľky. Niekto ju menoval. Tri bodky. Odborník a také emotívne vystúpenie a tak neodborne, nepodložené. A vnášať ešte do verejnosti to, že byty občanov budú nepredajné. Ako, pardon. Pardon. No. Jasné, že si kúpim všetky byty. No, takže namiesto toho, aby sme počúvali odbornú verejnosť, ktorá nám tu niekoľko týždňov už naša odborné argumenty, vieš, Ľubka, keď povie 200 odborníkov na Slovensku, že to nie je spaľovňa a ty sa pred ľudí na verejnosti postavíš a povieš, že to je spaľovňa. Ja som počul spaľovňa, takže mám slovo, Ľubka, keď chceš, môže sa ešte prihlásiť. Ja som počul jednoznačne spaľovňa a jednoznačne to je strašenie ľudí, že ich byty pre Boha budú nepredajné. To je aká cesta, to je aká ľubica odbornosť toto. Prosím ťa. Diskutujem, ja hovorím, keď sa chceš, máš možnosť sa prihlásiť, ale aj na ministerstve v Bratislave na vyjadrenia tých odpovedí, ktoré ste poslali a ktoré ste pripomienkovali, lebo v súlade s tými právnymi predpismi, áno, regionálny úrad v okrese to pripomienkoval, bolo vám relevantne odpovedané, hej, a tým pádom ten proces EIA pokračuje. Stále pokračuje, stále ide, stále je možné pripomienkovať, aj keď ministerstvo životného prostredia, to ty vieš dobre, vydá nejaké nie rozhodnutie, len vydá nejaký posudok a trvá ďalší mesiac, ďalšie pripomienkové konanie. Tak na čo my tu strašíme ľudí, už robíme z toho, ja neviem, komu je toto za dobre. Komu tým my pomáhame? Však príde ten výsledok toho EIA, bude musieť byť verejné zhromaždenie, však poďte a choďte, kričte potom tam. Ale na čo to robíme mesiac skôr? Prečo nenecháme ten proces dôjsť do nejakého profilu, kedy budeme mať my hlavné slovo tam? Tak koľkokrát ešte vám to treba vysvetľovať? Nič sa nedieje, nič nie je rozhodnuté, nič nie je povolené. Nikto nič nepovolil a nič sa tu nejde stávať ešte. Len zbytočne, keď to poviem vulgárne, magoríme ľudí, hej, o ničom nikto nerozhodol ešte. O ničom nikto nerozhodol. Ďakujem. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Šesták, nech sa páči. Vážený pán primátor, milé kolegyne, kolegovia, riskujem, že u mňa ten potlesk nebude, ale napriek tomu si svoj názor poviem. Kde inde, ak nie tu? Tak tu bola položená otázka z viacerých diskutujúcich. Z jednej či z druhej strany. Súhlasím s tým. Pretože kde inde môže byť väčšia demokracia než v parlamente. Ale táto firma mala možnosť prezentovať a dokonca bola vyzvaná mestským zastupiteľstvom, aby urobila to zhromaždenie, aby sa prezentovala. Urobila tri pokusy. Jeden bol niekedy dávnejšie, myslím, že to bolo v marci, kedy týždeň zhruba, alebo 4 dní predtým, ako urobili seminár v Patriote, dali vedieť mailom. Každý mal nejaké práce, povinnosti. Ďalšie stretnutie s Plasmo Energy bolo
deň predtým, necelých 24 hodín. Každý mal svoje pracovné povinnosti, to nebolo vôbec seriózne a seriózny prístup. A keď už tu bolo o tom, že povedané je slovo seriózna robota, tak naozaj tú serióznosť veľmi ťažko vidíme v konaní tejto firmy. Pretože naozaj ten zámer, s ktorým prišli, ja som im položil včera tú istú otázku. Povedzte mi, prečo ste dali iný zámer, než ten, ktorý sme my pri zmluve, respektive aj zmluvu sme aj dokonca ani nevideli, ale pri schvaľovaní prenajmu pozemkov uviedli. Ani raz mi nebolo zodpovedané, prečo to tak spravili. Samozrejme preto, pretože počítajú s väčším ziskom, s väčšími možnosťami zárobku pri množstve odpadov, ktoré sú tam. Z 53 odpadov, iba 6 je elektroodpadov. Nič iné oni vo svojom zámere podnikateľskom, keď nám tu prezentovali, nespomínali len elektroodpad. Boli to mobily, chladničky, televízory. Tak to bolo prezentované. S čistým svedomím som vtedy zahlasoval. Absolútne čistým svedomím. Ale bohužiaľ, vec sa vynula len, aké sme videli, čo všetko chcú posúdiť. Samozrejme, pokiaľ budú mať to povolenie. Oni už teraz argumentovali, však si sadníme a vyškrtajme ten zoznam. A prečo ho potom dávali takýto? Keď budú mať to povolenie, nikto nezabraní nikdy už v živote tomu, aby oni tento plazmatický proces tu postavili a zároveň aj všetko, čo v povolení majú, realizovali. Takže to je toto. To nie je strašenie ľudí. Ja by som nikdy nespochybňoval odbornosť pani riaditeľky, pretože ja na to nemám, ale možno sú väčší odborníci, ktorí to dokážu takto zhodnotiť. Keď sa jedná o magorení ľudí, ako tu bolo povedané, ľudia podpisovali petíciu. Nebolo ich málo, vyše 4000 ľudí. Na petícii bolo jasne napísané, že to nie je spaľovňa, že je to zhodnocovanie elektronického odpadu plazmovými procesmi. Takže to nie je žiadne. Každý, kto podpísal, podpísal s plným vedomím a vedel, o čo sa jedná. Ak niekto iný tu straší ľudí, tak straší ich len s tým, že ak to teraz my usekneme, tak budeme platiť neskutočné peniaze. My, poslanci, nezadlžíte mesto. Akým spôsobom? Keď oni ešte nemajú istý výsledok EA, tak potom asi do toho nemuseli investovať veľké peniaze, pretože dali si možno nejakú štúdiu a to je tak všetko. Keď nemajú jasný výsledok dopredu. To by bol podnikateľ samovrah, keby dal do toho veľké peniaze a ešte nemal jasný výsledok. To znamená, že nie je takej sily, aby ma presvedčil o tom, že veľké peniaze budú žiadať od mesto. A potom, ak mesto má seriózny záujem a dobrých právnikov, nie je takej sily, že by v podstate oni z toho vysekali nejaké peniaze. Takže ja s čistým svedomím, vedomím, ohľadom k ľuďom, ktorí ma zastavujú všade v meste, s čistým svedomím a vedomím voči svojim deťom a budúcim generáciám hovorím nie. Takže naozaj, pokiaľ si pozriete len ten odpad, voľný azbest, použité katalizátory, kontaminované nebezpečnými látkami a tak ďalej, to nič nehovorí o elektroodpade. Technológia je možno, že vhodná, ale nie na lokalitu, v ktorej sa má nachádzať. Pretože, ako vravím, už to, že nám povedali niečo iné na začiatku a to, čo si dali schváliť, je pre mňa znak neserióznosti. Ďalší znak neserióznosti aj ten, že nás tu niekto teraz straší veľkými pokutami. Pán primátor sám na zastupiteľstve, keď sa pán Kočiš na to spýtal, že či nám hrozia nejaké veľké pokuty, povedal, že nemá o tom predstavy, že by mali byť nejaké. Potom sa tá situácia zmenila. Dobre, dospel k tomu názoru po konzultácii s touto firmou, ale my sa nemáme čoho bať, pretože jednoducho my nezadlžíme mesto týmto spôsobom. Možno to nejaké peniaze budú na vypracovanie štúdia, to je tak všetko. Takže nachádzame sa v trojuholníku smrti, ktorý tento prírastok ešte nikto nezobral. Naozaj je tu najvyšší výskyt rakovinotvorných ochorení, štítna žľaza a tak ďalej. Máme tu dosť zaťažené prostredie. Ja verím, že táto technológia môže byť výhodná a možno aj najvýhodnejšia zo spracovania odpadov. Ale v túto chvíľu a na tomto mieste, pri tomto množstve látok, ktoré sú tam, je to veľmi rizikové a myslím si, že by bolo nezodpovedné, aby sme my naopak teraz túto chvíľu to nezastavili. Ak to nezastavíme teraz, potom oni naozaj začnú robiť ďalej stavené povolenie, vystavia, až potom by boli náklady. Až potom by mohli niečo súdiť. A toto je jediná cesta. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Nech sa páči s faktickou, pán poslanec Pidaný. Len reakcia na Petečníka. Polopravdy, nič odborné, svoje názory, a v podstate nepodložené odpovede, tak naozaj, lebo v niektorých momentoch si vyzeral, ako keby si tejto téme naozaj rozumel, pán poslanec. Nikto z vás tej skupinky vašej nemal ani toľko si času si nevytvoril, aby si vôbec o tej technológii niečo pozrel. Ďakujem. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, rozpráva k tomuto bodu sa skončila.
Dovolte, aby som aj ja reagoval na niektoré otázky, ktoré tu boli vznesené. Pán poslanec Šesták rozprával o tom, že táto firma v zamere a v prischváľovaní uznesenia deklarovala, že bude zhodnocovať plazmovým procesom elektronické zariadenia a nie odpady. Pre vašu informáciu vám to takto ukážem. Tento mobil je elektronické zariadenie. Nosíme ho, máme ho so sebou. Je to v poriadku. Áno, toto budú likvidovať. Ak ho takto rozoberem, zrazu sú z neho odpady. Plastový odpad, kovový odpad, nejaké katódy, kondenzátory, baterka. Zrazu je z neho niekoľko druhov odpadov, o ktoré požiadali likvidovať. Oni nepožiadali v celku, ale aby splňali podmienky, ktoré stanoví Ministerstvo životného prostredia, ktorí špecifikovali všetky odpady, ktoré sa môžu nájsť v tomto mobile alebo v iných zariadeniach. A zrazu už to není neškodný mobil, ale zrazu tam máme škodlivú baterku, škodlivé, ja neviem, diody nejaké a ďalšie veci. O tom to je, že stále idú likvidovať elektronické zariadenia. Len keď ho rozoberú, už sú z neho odpady. Už to nie je mobil, už je to niekoľko druhov odpadov, ktoré sú napísané v tých kategóriách. A okrem mobilov budú likvidovať samozrejme aj iné, ja neviem, televízory, počítače, toto tu prezentovali. A zrazu tých kategórií je tam veľa a niektoré z nich dokonca sú škodlivé. Povedali by ste, že tento mobil má v sebe nebezpečné odpady? No má, keď sa takto rozmontuje. A zrazu to nie je mobil, je to niekoľko druhov škodlivých odpadov. Takže je to možno v niektorom smere, v smere veľké nedorozumenie a myslím, že ani pani riaditeľka regionálneho úradu verejného zdravotníctva, keď tu hovorí o spaľovni, asi to nie je presná definícia toho, čo bolo v zámere, čo tu prezentovali a tak, pretože stačí si kliknúť na internete a zistíte, že plazmová technológia spracovania kovov, odpadov, elektroniky, hoci čoho, je najprogresívnejší spôsob. Najmenej zaťažuje životné prostredie. V Poľsku konkrétne tento projekt, a Poľsko je veľká krajina, niekoľkonásobne väčšia ako Slovenska, v Poľsku vyhodnotili tento projekt ako inovatívny, progresívny projekt, získal ocenenie. To znamená, že vôbec to nie je o tom, aký bude mať dopad tento projekt. Skôr to ide o nejaké ambície a iné záujmy. Proste ide to o to, aby v našom parku ozaj nebolo nič, možno u niektorých poslancov. Pán poslanec Šesták, asi si naozaj veľký odborník na právo a možno aj na procesy EIA, keď vieš posúdiť, že táto firma nemala veľké náklady, podľa ich vyjadrenia mali veľké náklady a možno sú schopní sa súdiť aj ušli zisk a ďalšie veci, a preto by ozaj bolo nezodpovedné ohroziť mesto takýmto súdnym sporom. Ešte pre vašu informáciu a hádam na to, aby som apeloval, aby ste neprijímali unáhlené rozhodnutia. Prišiel nám protest prokurátora a prokurátor vyhodnotil vaše uznesenie, ktoré sa týkalo verejného zhromaždenia, ako nezákonné. Uznesenie, ktoré vtedy predložil pán poslanec Lukič a prijali ste, je vyhodnotené prokurátorom ako nezákonné. Takže nebol by ozaj dobrý trend prijímať unáhlené rozhodnutia a ohrozovať mesto aj finančne, aj inými vecami. Takže tak. Rozpráva sa skončila. Pán poslanec Baran zasa po termíne a zasa ako nie v zmysle rokovacieho poriadku. Rozpráva bola ukončená. Takže nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie a vás, pani poslanci a poslankyne, poprosím naozaj o veľmi veľkú rozvahu.
Dobre. Mestské zastupiteľstvo potvrdzuje zrušenie uznesenia číslo 198/2014 zo dňa 22.5.2014 v deni. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer na nájom časti pozemku číslo 3708/20 a časti pozemku parcela číslo 3708/16 v celkovej výmere 10 000 m2 katastrálne územie Vranov nad Topľou, list vlastníctva číslo 295 pre Prasma Energy SRO IČO 47-463-414 so sídlom Družby 23 Banská Bystrica 97404 zastúpená Petrom Bavkom a Marekom Sekerčákom, konateľmi spoločnosti za týchto podmienok. Doba nájmu 12 rokov od dňa nadobudnutia účinnosti zmluvy. Predkupné právo po uplynutí doby nájmu odkúpenie pozemkov za 1 euro za meter štvorcový. Nájom pozemkov ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9 odstavec 4 písmeno i zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Vranov nad Topľou číslo 195/2013 v cene 0,15 eur za meter štvorcový z dôvodu naplnenia účelu indikátorov priemyselného parku Vranove nad Topľou Ferovo, výstavba závodu na spracovanie a zhodnocovanie nepoužiteľných elektrických a elektronických zariadení vyprodukovaných v regióne východného Slovenska, v zmysle jeho podnikateľského zámeru uvedený charakter výroby bude zachovaný po celú dobu trvania právneho vzťahu založeno touto zmluvou. Ďakujem. Dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Myslím, že je zrejme každému. Za je potvrdenie pôvodného uznesenia. Potvrdzuje zrušenie uznesenia. Teda vypovedanie zmluvy. Na prenájom. Ja si myslím, že sa môže hlasovať komplet o celom návrhu. Komplet o celom návrhu vlastne. Komplet o celom. Dobre. A pre oznámenie povedať. Časť, ak bude odhlasovaný tento návrh, kto bude za to, aby sa odstúpilo od zmluvy, aby firma teda odchádzala z parku. Áno, celý návrh. Dobre. Potvrdzuje zrušenie uznesenia číslo 207/2014 od dňa 26.6.2014 v dnení. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nájom pozemku parcelné číslo 3708/38 o výmere 5 000 m2 a pozemku parcelné číslo 3708/37 o výmere 5 000 m2 list vlastníctva 5295 pre Plazmu Energy SRO IČO 47-463-414 so sídlom Družby 23 97404 Banská Bystrica zastúpená Petrom Bavkom a Marekom Sekerčákom, konateľmi spoločnosti za týchto podmienok. Doba nájmu 12 rokov od dňa nadobudnutia účinnosti zmluvy. Predkupné právo po uplynutí dobu nájmu pozemkov 1 euro za meter štvorcový. Nájom pozemku ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odstavec 9c zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci a článku 9 odstavec 4 písmeno i zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Vranov nad Topľou číslo 195/2013 v cene 0,15 eur za meter štvorcový z dôvodu naplnenia účelu indikátorov priemyselného parku Vranov nad Topľou Ferovo, výstavba závodu na spracovanie a zhodnocovanie nepoužiteľných elektrických a elektronických zariadení vyprodukovaných v regióne východného Slovenska v zmysle jeho podnikateľského zámeru uvedený charakter výroby bude zachovaný po celú dobu trvania vzťahu založeného touto zmluvou. Po tretie,
žiada primátora mesta skončiť nájomný vzťah so spoločnosťou Plasma Energy SRO IČO 47 463 414 so sídlom Družby 23 Banská Bystrica 97404 zastúpená Petrou Baukom a Marekom Sekerčakom, konateľmi spoločnosti, založený nájomnou zmluvou uzatvorenou 5.11.2014 podľa príslušných ustanovení občianskeho zákonníka. Teda text a znenie uznesenia je jasné. Kto je za, je vlastne za potvrdenie tohto uznesenia a za ukončenie zmluvy. Kto nie, tak proste uznesenie bude potvrdené. Takže dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Za 15, proti 3, zdržali sa 4 a toto uznesenie bolo schválené. Teda je to rozhodnutie vás, pani poslanci a poslankyne, toto uznesenie budem akceptovať, podpíšem ho, prelomili ste vlastne moje veto. Moje veto slúžilo aj k tomu, aby som upozornil na vážnosť situácie v prípade, že bude súdny spor, v prípade, že neuspiejeme, aby bolo jasné, že nebol môj záujem poškodiť mesto finančne. Je to rozhodnutie vaše, ktoré ja budem akceptovať.